5, 4, 3. Nejdem. Štyri minúty do konca, poradie po prvej minúte. Široký, Pospiš, Udy Matej, Pekná, Storok. Skúram to nás, skúram. Tri minúty do konca, poradie po druhej minúte. Široký, Udy Matej, Pospiš, Storok, Pekná. Dve minúty do konca, poradie po tretej minúte. Široký, Storok, Udy Matej, Pospiš, Pekná. Pripravujú sa v finále 5, bola skupina 4 VT, Tóth, Valiec, Záhorská, Švihrán, Rob, Petrík, Vlaďko, Hudy, Michal. Jedna minúta do konca, poradie po štvrtej minúte. Široký, Storok, Pospiš, Udy Matej, Pekná. Tisíc sekund do konca. Okay.
Skončil. Pikna. Široký. Dorok. Podpíš.